Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 12. Ako pomenovať vzorce aromatických uhľovodíkov? Príklad číslo 1. Vidíme dva ekvivalentné vzorce. Cyklus zložený zo 6 atómov uhlíka, v ktorom sa striedajú jednoduché a dvojité väzby medzi susediacimi atómami uhlíka. Oba vzorce sa navzájom líšia iba rozmiestnením pi elektrónov. Sú to tzv. Rezonančné formy, ktoré sa líšia v umiestnení elektrónov, ale nie v umiestnení atómov. Ide o základný aromatický uhľovodík, ktorého názov je benzén. V skutočnosti sú však v benzénovom jadre elektróny rozložené rovnomerne medzi všetky uhlíky v molekule. A teda všetky väzby medzi atómami uhlíka sú rovnocenné, čo vyjadruje aj ďalšia forma zápisu jeho vzorca, kde namiesto lokalizovaných dvojitých väzieb je v strede šesťuholníka zobrazená kružnica. I keď sa často používa táto forma vzorca a je aj akceptovateľná, názvoslovná komisia IUPAC predsa preferuje používanie rezonančných štruktúr. Taktiež sa môžeme stretnúť aj s tým, že vzorec benzénu je zobrazený tak, že šesťuholník znázorňujúci benzénové jadro je otočený nie na výšku, ale na šírku. Aj takáto forma je akceptovateľná, i keď nie je preferovaná. Príklad číslo 2. Základom vzorca je benzénové jadro, na ktoré je naviazaná alkylová skupina CH3. Ak je na benzénovom jadre iba jeden substituent, jedna alkylová skupina, automaticky sa jej priraďuje lokant 1 a nezáleží na tom, na ktorom konkrétnom atóme uhlíka je naviazaná. Ďalej platí pravidlo, že pokiaľ je iba jeden substituent na benzénovom jadre, jeho lokant 1 sa v názve zlúčeniny neuvádza. V tomto vzorci je alkylová skupina CH3. Už vieme, že sa vyjadruje predponou metyl, takže celý substitučný názov tejto zlúčeniny je metylbenzén. Príklad 3. Znovu je základom benzénové jadro a na ňom sú naviazané dve rovnaké alkylové skupiny. Dva rovnaké substituenty. Podľa pravidiel musíme atómy uhlíka v benzénovom jadre číslovať tak, aby sme pre tieto substituenty priradili čo najmenšie lokanty. Začneme teda od jedného z nich a pokračujeme takým smerom, aby sme aj pre druhý substituent priradili čo možno najnižší lokant. Substituentmi sú dve rovnaké metylové skupiny CH3. Vyjadríme to násobiacou predponou di a predpona má potom tvar dimetyl. Celý názov uhľovodíka je 1,3-dimetylbenzén. Príklad 4. Vidíme dva vzorce tej istej zlúčeniny. Vľavo je racionálny vzorec a vpravo zjednodušený štruktúrny vzorec. Znovu je základom benzénové jadro a na ňom sú naviazané dve alkylové skupiny. Ale teraz sú to dve rôzne skupiny, dva rôzne substituenty. Atómy uhlíka v benzénovom jadre musíme číslovať tak, aby sme pre tieto substituenty priradili čo najmenšie lokanty. Otázkou je, od ktorého substituenta začneme číslovať. Ktorá alkylová skupina má prednosť? Podľa pravidiel je nadradená tá alkylová skupina, naviazaná na benzénovom jadre, ktorej názov je v abecednom poradí skôr. Vo vzorci je jedna skupina CH3, čiže metyl, a druhá skupina je CH2CH3, čiže etyl. V abecednom poradí je E skôr ako M, preto nižší lokant bude mať etylová skupina. A v názve najskôr uvedieme predponu etyl a za ňou metyl. Pred obe predpony treba napísať aj príslušné lokanty. Celý názov zlúčeniny je 1-etyl, 2-metylbenzén. Príklad číslo 5. Opäť máme zobrazený racionálny aj zjednodušený štruktúrny vzorec tej istej zlúčeniny. Na tomto príklade je pozoruhodné to, že alifatický reťazec, ktorý je naviazaný na benzénové jadro,
obsahuje väčší počet atómov uhlíka ako benzénové jadro. V takomto prípade sa za základ názvu považuje alifatický reťazec a benzénové jadro sa vyjadrí ako substituent. Základný uhlovodík, teda ten alifatický reťazec, obsahuje 7 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby. Podľa homologického radu je jeho názov heptán. Ak je substituentom jednoväzbová skupina odvodená od benzénu, vyjadrí sa predponou fenyl. Alifatický reťazec sa čísluje tak, aby pre fenylovú skupinu pripadol čo najnižší lokant. V tomto prípade to bude lokant 1 a názov zlúčeniny je 1-fenylheptán. Príklad 6. V tomto vzorci je základom aromatická časť, ktorá však pozostáva z 2 benzénových jadier, ktoré majú spoločné 2 atómy uhlíka. Ide o najjednoduchší kondenzovaný alebo polycyklický aromatický uhlovodík, ktorého názov je naftalén. V prípade kondenzovaných aromatických uhlovodíkov je číslovanie atómov uhlíka presne dohodnuté. To znamená, že v takomto prípade nezačíname číslovať atómom uhlíka, na ktorom je naviazaný substituent, ako v prípade substituovaného benzénového jadra, ale číslujeme podľa znázornených lokantov. V tomto prípade je teda alkylová skupina naviazaná na atóm uhlíka číslo 2. Alkylová skupina má názov etyl v tomto prípade a celý názov uhlovodíka bude 2-etylnaftalén.